Takže čau YouTube, vítam ťa pri ďalšom videu, tentokrát z krásnych a slnečných talianských Dolomitov. Vybrali sme sa s Paťkou na road trip, ideme do Talianska, do Slovenska a do Chorvátska. Taký nejaký týždňový road trip, ideme obehať tieto krajiny a popozerať, čo tu je. Nie sme tu prvýkrát v Dolomitoch, ale proste je to také nádherné, že my sem skoro každý rok ideme. V podstate každý rok. Nie skoro, ale hej, každý rok. Ale toto je úplne prvý vlog z Dolomitov. Poďme si spraviť room tour. Toto je odkaz pre Niky Fuzeky, lebo ona si to vyžala do tohto videa. Až na tomto videu to musí byť. Ale to iba kvôli také jednej delikátnej veci, ktorú za chvíľku uvidíte. Ale toto je taká malá záhradka. Záhradka, proste aký stolík so sedačkami, proste iba na raňajky sem sadneme a aj na obed, hocičo pekné výhľady tu sú, takže poďme. To je malinká obývačka, ale však nič tu nerobíme, takže trávime tu tak 1/10 nášho času, lebo sme stále niekde. Pekná maličká zaradená kuchynka, stôl na jedenie. Je to také útulné malinké. Počkaj, ja ti zasvietím. No. Aj tu lepšie svetlo. Toto si ešte necháme, ale teraz poď. Toto je kúpeľnička, sprchový kút, ideál, toto ešte neukazuj. Tuto poď. Tak už tam môžem ísť? Áno. Tuto máme. Suši záves? Suši záves, máme. Nevadilo. A stačí. No a úplná exkluzivitka tohto ubytovania je tada! Guľaná posteľ a to je všetko. Toto sledujte. Takzvaný kolotoč. No ale povedzte, že na to povieš. Zobudiť sa do tohto každé ráno. To je trošku gíč. No každopádne ešte jednu vec som chcel povedať a to je, že v tomto videu budete vidieť exkluzívnu vec a to, že som to posunul trošku na iný level, lebo som si kúpil drona. Takže budú brutálne dronovské zábery. A tuto v tých Dolomitoch to bude brutál, lebo tu sú nádherné výhľady hory okolo, všetko proste sa tu dá vydronovať. Takže ja sa tu dneska celé tieto 3 dní, čo tu sme sa s tým vyhrám, máte sa na čo tešiť. Čo ideš? Toto robíme večer. Preto by si myslel, že tu robíme nejaké iné veci, ale nie. Tu sadnite a idete. Každopádne brutálne sa teším z tohto, lebo nikdy som drona nemal a toto je môj prvý. Je to síce úplne nejaký obyčajný Mini 3, nie je to žiadny profi dron, ale dajú sa s ním spraviť krásne zábery a som strašne rád, že som si ho kúpil pred Dolomitmi, lebo to sú také krásne panorámy, kde sa s tým dá proste vyhrať a tie zábery budú určite stať za to. Takže dronové zábery za 3, 2, 1. No každopádne dneska sme sa vybrali kam? Kúpať sa. A ešte predtým? Do mesta na kávu. Pravú taliansku kávu.
Ideme na kávičku do tuto blízko mestečka, volá sa Bruniko. A potom sa ide... Spravedlňte štikutku. A potom sa ideme kúpkať do jedného overeného wellnessu, v ktorom už sme raz boli. Tam sme boli ešte s Maťou a s Kubom, keď sme tu boli lyžovať. S Maťkou. S Maťkou, ona to mám rada. Maťka, pozdravujem ťa. S Maťkou a s Kubom, keď sme sa boli, Lasa, kľud už. Ale tak vážne, daj mi piť. A ideme sa tam okúpať, takže kávička, talianské espresso, mňam. Inak, včera sme sa boli nájsť s Maťkou v tejto reštike, volá sa to, že Hearty Meat. A je to, že stejkáreň a zároveň aj pizzeria. Akože dosť rozličné veci, ale normálne to majú rozdelené na spodnú časť, kde majú pizzu a vrchnú časť, kde majú tie stejky. A ten steak, Paťka si dala steak, ja som moc nemal chuť na steak, ja si dal tatarák. Ten tatarák bol taký, že akože slabúčky, podľa mňa. Ale ten steak bol podľa mňa brutálny. Neviem, jak Paťka, akože, či ti chutil, ale za mňa bol super. Takže ak tu niekedy budete pri Kronpláci, tak odporúčam sa ísť tam nájsť. Fakt super reštika. A teraz ideme skontrolovať, či sa dostaneme aj v lete lanovkou smerom hore na Kronplatz. Asi sa dostaneme, lebo idú. Ale... Ideme pozrieť ceny, lebo tie nie sú podľa nás úplne košér. Ale však zistíme a dáme vedieť. Už sa nachádzame v Bruniku a zistili sme, koľko stojí jednosmerný lístok smerom hore. Nie je to smerný. Hore a dole. Smerom hore a dole. Koľko? Máte tipy. Čas na tipy teda. Môžete napísať do komentárov, že koľko tipujete, že stojí v lete lístok. Vyvezenie sa hore lanovkou na Kronplatz, a.k.a. Plan de Corones a smerom dole. 3, 2, 1, váš čas uplynul a je to 33 €. 33 €, čo není málo. Ale není to zase až také hrozné. A musíme zistiť, že možno by tam mohol byť aj vstup do Messnerovho múzea. A kto je Messner? Messner bol prvý horolezec, ktorý vyšiel čo bez kyslíka? No, myslím, že hej, na Everest. Myslím, že áno, áno. Ale proste známy horolezec a je to jeho muzeum, takže tam by sme sa išli. Veľmi pekne architektonicky je to spravené, môžeš tam švenknúť oné picture, ak by sme tam nešli. Dobre. Fotku. Dobre. Je to také jak kopci, také len výklenky. Dobre, výhľady tam určite budú. Každopádne ideme na kávičku. Konečne tu máme to dlho očakávané talianské espresso. Štrnk. Aha. Pozri, aké. Creamy. Samozrejme, som si neodpustil. Francúzsku makronku. To je sladký dezertík. Toto je inak vychytená, strašne vychytená patisseria. Aspoň podľa Google recenzií to má skoro 490 hodnotení a nejakých 4,5 hviezdičky. Napíšem, ako sa to volá, lebo neviem to úplne prečítať, volá sa to Montchain Patisserie Dessert Bar, niečo také. Ale odporúčam, keď budete niekedy v Bruniku, pri Kronpláci. Vyzerá toto super. A chutí to super. Nakoniec trošku zmena plánu. Wellnessovať nepôjdeme, lebo toto, čo sa tu deje, sme v Dolomitách my dva ešte nezažili. Normálne, že 33,5 stupňa tu je v horách, hore. Takže sa ideme kúpať na klasické kúpalisko. Tu v okolí sme našli také veľmi pekné. Vyzerá ako v Hamburgu, v Rakúsku. Takže sa ideme okúpať pekne do studenej vody, žiadne wellnessy. Tam by sme zhoreli v tých saunách. Takže dnešný plán je sa vykúpať pekne v kúpalisku a schladiť sa. Lebo fakt je tu že neskutočne teplo. Paťka umiera. Disclaimer.
Globálne oteplovanie neexistuje. Ideme, kam ideš? Presne. Bar, pool, tak jen to. I feel like blessing my ride today. I know how much she like rolling. The smoke from the ties away. No telling where we'll be going, but I'm gonna be on it. You know it for sure. Think I might be shorty at the crib. Can't stress by nobody child today. That's why I'm out on my own. Someplace I can hide away. I feel like blessing my ride today. Láska, bude zo mňa skokan na lyžiach? Že na lyžiach. Bude zo mňa skokan do vody? No, podľa toho, ktoré video uverejníš. Či prvé, alebo druhé. Podľa mňa som dosť dobre skočil, ale vidno, že už nejsem vo forme. Ten mostík ťa trošku prekvapil. Ten mostík ma rozhodil. Rozhodil ma mostík. To som asi po 5 rokoch som skákal z takéhoto odrazového mostíka. Koľko za chvíľku by bola potreba niekoho stylistu pred videom, veď vyzeráš jak. Akože ja musím tiež vyzerať super z toho. No to čo máš na hlave? No lebo som si zobrala akú čiernu šiltovku. Very logic. Ja som ju poslal kúpiť izotonický nápoj, lebo mám málo minerálov a vitamínov. Čo si kúpila? Hello! Kúpila som vodu. A pivo. Ale bezalkoholické. Nealkoholické. Ja som chcel izotonický nápoj. Nemali také. Ale vyskúšala som toto. I feel like blessing my ride today. I know how much she like rolling. The smoke from the ties away. No telling where we'll be going, but I'm gonna be on it. You know it for sure. Dnešná večera takto. Druhá večer. Zobrali sme si takeaway pizzu, lebo sa nám absolútne nechcelo ísť nikam preč a spravili sme si takúto cozy romantickú večeru. A Paťka sa snaží zabiť pavúka. Napíšte do komentára, či zabíjanie pavúkov prináša nešťastie. Lebo za mňa áno, ja ich nezabíjam. Preč od dverí? No, tak ty si ale rozumný. A veď to je záchodový pavúk, Lasa. Nič nespraví. Na svoj záchod, nie na náš. Every single day I feel the pressure. Double up the work, let's make it extra. Working so my mother get a rest, yeah. Krásne, dobré ránko. Dobré ránko, bonjourno. Bonjourno. Dnešné ránko sme si takisto privstali ako klasický náš pondelok, aby sme si chytili miesto parkovacie na Lago di Braies. Už sme tu raz boli v zime, vyzerá to tu úplne inak ako v zime. A to, keď sme tu boli lyžovať, tak sme tu boli s Maťkou a s Kubom. Pozdravujem Maťku a Kuba. A tuto, jak sme išli, Kuby, pamätáš si, jak si sa tu vyjebal. Kuba sa tu strašne šmykal, keď sme tu išli, bolo to tu celé zľadovateľi a on sa totálne vytrieskal. A potom aj dosť akože bolel bok alebo niečo, ne? Je dosť dlho. Naozaj príbeh. Áno. Hodný. Zdieľanie. Jasné. A no ideme si, možno si požičame loďku, sú tu také loďky a pôjdeme sa previesť. Takže vyzerá to tu ešte tak neobklopené ľuďmi, také prázdne, také tiché. Pretože 7 hodín. Pretože už je 7:30. Takže ideme si tu dneska užiť Lago di Braies. Čo hovoríš na raňajočky? Veľmi dobré. Me gusta. Pistaciový croissant, marmeladový croissant. Pekný sandwich. Morčací sandwich, alebo teda s takým morčacím nejakým. Toto musí byť, toto je taká klasika. A Paťka čajík. Ideme si dať turistický chodník naučný okolo Lago di Braies. A samozrejme Paťka. To nebola ona, keby si nepripravili nejaké fanfakty. A to nie sú možno ani fanfakty, ale skôr také
základné informácie o tomto jazere. A to. Čiže nachádzame sa v oblasti Prager, z čoho vlastne vzniklo historicky aj meno alebo názov tohto jazera, lebo sa do roku 1940 volalo Prager Wildse. A až od roku 1940 mu prischol názov Lago di Brest, toto je taliansky názov. No a ďalej ako sa vyvíjalo história tohto jazera. No, celkom zaujímavá, inak mne to hovorila Paťka predtým, ak sme sem išli a je to veľmi zaujímavé, aspoň teda z môjho pohľadu. No, že to vlastne počas druhej svetovej vojny bolo akoby sústrediskom, hromaždiskom pre ľudí, ktorí išli do koncentračných táborov v oblasti Tyrolska, takže... Čiže smutné, ale zaujímavé. Históriu na toto miesto. No a potom viac menej už máme len také technické parametre, ako sú priemerná hĺbka, či ne? Áno, priemerná hĺbka jazera je 17 metrov. A najhlbšie miesto tohto jazera má hĺbku 36 metrov. Celkový objem ešte vieme. Celkový objem je 5 300 000 metrov kubických. Čo je asi dosť, alebo neviem, aké sú priemerné objemy jazera, ale... Zvyknem minúť. V sprche cez letné horúčavy. Ale nie. To jazero je podľa mňa že dosť veľké. Hej. Ale není zase nejaké, že obrovské, nie je to Balaton, hej, ale... Ale na to, že to je horské jazero, je dosť veľké. Tuším malo šírku nejakých 400-500 metrov. No, to je dosť. Takže to sú zhruba fun fakty, alebo fakty. Ešte priemerná teplota jazera, ale za celý rok je 14 stupňov. To je studené. Ale treba zobrať do úvahy, že sme proste z hora. Čiže to nie... Rozmýšľaš, či to je priemerná, alebo nejaké letné podľa mňa jazera. to je asi najvyššia teplota v lete. Môže byť. Ale priemerná, až keď to má mínus cez zimu, to bude asi vyššie. Ale 14 je málo. Čiže kúpať sa tu nejdeme. Ani v lete. Ani ak sme boli včera sa kúpať, tak dneska sa neokúpame túto. Hej, ale sú tu otužilci. A ešte viem niečo. No čo? Sa nachádzame v údolí kopca Croda del Becco. Ty kokos, to je názov. Taký typický taliansky. A mali by tu byť Croda del Becco. Ale tie ďalšie dva som nenašla. Toto by malo byť Croda del Becco. Ale sú to strašne akože pekné fotky sa tu dajú robiť, lebo je tu... Every single day I feel the pressure. Diamonds in my eyes, I know I'm special. In the gym I gotta get my reps up. In the gym I gotta get my reps up. Dá sa to tu. Sme tu v štvrťke turistického chodníčka a taká opäť, že začiatočnícka túra by som to nazval. Prechádzočka. Taká prechádzka, občas po schodoch, občas dole. Sú také kamene, šmiklavé, ale iné v pohode. Prepáč, vypadol si mi zo záberu. Konečne aktívny deň. Teda sme iba druhý deň na dovolenke, ale tento je už aktívny. Čiže nesedíme a neleňušíme. Vasa? Vieš, že tam sú na prechodenie? Som toho skilaska, že si prešla a ty si ideš po kamienkoch. Táto makačka sa tu postaviť, ale to je pre vás. Odo mňa. Až tak dobre to není vidieť, ale je to kameň na kameni. No, Lása, zdá sa, že si neklamala. Hovorila si pravdu. Máme to approved. Máme to tu podložené. Prager Wildse a.k.a. Lago di Braies. Zákaz bicyklom. Kebyže máme veľa followerov, alebo ak sa to povie, sledujúcich, tak sme im tu mohli kúpiť magnetku. Na Hero, ktorú ešte nemáme.
A môžeme kúpiť. Vieš komu? Babine. Chceš spoluprácu s Red Bullom? Toto nie je sponzorované video. Nie. Takže po poobednom šlofičku sme sa vybrali na kávičku do mesta, ale namiesto kávičky som si ja dal skôr fajnovú zmrzlinu, brutálnu malinovú a vanilkovú, Paťka ochutnala, že? Tak, malina je moja asi najobľúbenejšie ovocie. Tutto bene. To máš naučiť. Tutto, nie tutti, ale tutto bene. No a ideme si asi sadnúť ešte niekam na kávičku. Poprškáva nám. Chceli sme ešte na prechádzku do takých, ako sa to volá? Také Pyramids of Earth, Pyramids of Terka. Také nejaké zaujímavé kamene proste. Proste takto vyzerajú ako tie špičky. Ak tam možno pôjdeme, uvidíme podľa počasia. Čo si dobre dala? Ani neviem. Nie, vyzerá to tak nejaký perník s nejakými slivkami? Ešte s džemom asi nejakým jahodovým. Ale to fakt dobre. A povedal mi ešte tam almonds. Mandle. A vyzerala brutálne tá pekáreň. Joža, predavačka je. Nie predavačka, pekáreň. Pekáreň bola krásna. Aj predavačka bola pohľadná. Buongiorno. Nachádzame sa akurát v Alta Babii. Už máme 11 hodín a dneska ideme na Cinque Torri pozrieť. A prečo nás čakajú tieto super raňajky. Si ho mohli vidieť aj na Instagrame. Sa volá vraj Maritozzi. Vyzerá to, že to je plnené šláčkou a bielou čokoládou, také sme mali informácie. Toto je vlastne také... Praclík plnený marmeládou. Áno, niečo z puff pastry som myslela. A toto vyzerá luxusne. Nejaký croissant slaný s Rohenschinken und Käse. Bressaola som myslím, že vás Samozrejme, té, prepačku a pre mňa espresso. A vyhľadík? A vyhľadík za tebou to je akože... Jeden. A tam je druhý. Len ho máme ešte za domčekom trošku. Každopádne raňajky môžu byť už druhý deň a pomaly také isté raňajky, ale proste to sa tu patrí. To jednoducho patrí k tej kultúre toho Talianska, že oni ráno idú na kavičku, dajú si croissantík, nejaké sladké k tomu a tak začína ich deň. A dolce vita, vieš. Takže... Poďme na to. Taste test? Taste test. Ako sa to volá? Maritozzi. Maritozzi. Vyzerá to brutálne. Vyzerá ako Pac-Man. A blíž sa. Tá pena. Ešte nezmem sa úplne. Domani pomeriggio parliamo. Chceš? Domani mattina uno deve la Tá pena je extrém. giorno dopo. Sladké. Takéto veci môžem.
na Cinque Terre. Konečne sa nám to po 3 rokoch podarilo. Čo dostať na Cinque Terre. Raz nám to pršalo, potom hromy blesky. Konečne pekné počasie a môžeme ísť na Cinque Terre. To sú inak také Cinque po taliansky. 5 a Torri po taliansky vrchy, takže je to 5 vrchov a vyzerá to úchvatne, neskutočne, tak konečne si to ideme pozrieť, pofotiť, potočiť a možno podroniť. To bude najkrajšie, tie dronové zábery stade. Máme tu druhú časť toho, že pozri, aká si ty malička a pozri, aká je tá skala obrovská. Wow. Jak v New Yorku. A hen to za tebou tiež akože není malé. Ja neviem, ale tak to povedzte mi. Ak si tu ešte niekto neboli, tak sem choďte. A keď mi potom poviete, že ste videli niečo krajšie na tejto planete, tak chcem vedieť, že kde to je, lebo ja viem, že sú ľudia, ktorí sú morskí ľudia a horskí ľudia. A ja som sa veľmi dlho nevedela rozhodnúť, ktorá časť populácie som, ale akože Dolomity to úplne rozhodli, že ja som 100% horský človek. To je pre mňa, že ja neviem, ja sa proste na to pozriem a mám slzy v očiach, že ako niečo tak krásne, obrovské, majestátne mohla vytvoriť táto príroda. Že normálne cítiš, že ak tá energia ide na teba, vieš, že chodia ľudia tancovať, objímať stromy, tak ja by som chodila objímať tie hory. Akože na rovinu si môžeme povedať, že je to veľké. A je to niečo proste jedinečné. Keď sme obdivovali v USA tú prírodu, že tam to bolo jedinečné, tak podľa mňa toto je tiež na svete proste unikát. Že ani taký typ hôr, aký je tu, tak asi nie je nikde na svete. Oni sú proste špicaté, zlámané. Vlastne to je dolomit. Dolomit, hej. Tento kameň sa volá dolomit a ten je špecifický tým, že v Taliansku sú aj iné hory ako dolomity, ale tento je taký, že vlastne sa štiepi, že on... A to je vidieť na tých aj záberoch, čo tu mám, že oni sú proste poodlamované a jak vznikli tie, takže jeden je obrovský a čo oproti nám teraz je, tak to je proste obrovský kameň, ktorý je na kraji nejakého zrazu alebo útesu. To je úplne unikát a vedľa toho je obrovské šutre. Proste brutál. A tie panorámy za nami, čo sú tí kokos? Existuje niečo dolomit. Kameňový. A teda dolomit sa štiepi preto, lebo je z 90% tvorený vápencom. Čiže to nie je tvrdý kameň a preto sa štiepi a láme na takých vlastne obdĺžnikových tvarov. A vzniká usadzovaním z morí. Akože teda minerálov z mora. Ako vlastne asi väčšina hornín. Takže to bolo mudrovacie okienko. Informačné, nie mudrovacie. Informačné. Tak a našu túričku, keď sa to dá nazvať túra, sme zakončili takto na lehátkach s takýmto výhľadom. A nesmie chýbať jedno porosené. No, od Smedu. Paťka si dala kolu zero. Čuk. Sakra. Som nepovedal, že nealko. Tak budeš chvíľku šoferovať. Zabudol som si vypýtať nealko, tak Paťka bude chvíľku šoferovať. Som si to vôbec neuvedomil. Lístky na túto super lanovku si kúpite... Čo sa smeješ? No super dráhu. Super dráhu. Si kúpite dole, ako zaparkujete, tak hneď je tam kasa. A stojí jazda hore-dole. Hore-dole, prepáčte sa neviem vyjadrovať. Ja viem. Hore-dole, 26 € na osobu. Podľa mňa dosť, lebo vy si to viete reálne vyšlapať za hodinku, hej? Hodinka hore, hodinka dole. Čiže na budúce
ak sem pôjdeme, tak si to vyšlapeme, lebo dnes sme nemali moc čas, lebo sa musíme ešte presunúť na ďalšie ubytko. To samozrejme bude odtiaľ ďalší vlog, lebo to je druhá časť Talianska, do ktorej sa presúvame. Čiže nezabudnite dať odber a like, nech vám neujde aj toto ďalšie videjko. No a pokračujeme na našej ceste. Ešte máme jednu zástavku, ak tam bude pekne, tak ešte sa tam zastavíme. Je to Paťkine veľmi obľúbené miesto. Najobľúbenejšie zimné stredisko, akože nemáte tam už vôbec skoro žiadne stromy, čiže je to zasnežené, je to totálna šlahačka, proste veľa tam býva perimbaba a volá sa to Passo San Pellegrino. Presne tak, jak ten nápoj, ktorý všetci poznáme, ale v tej oblasti sa nevyrába. To je taký fun fact. Vikina akurát dotronoval. Trošku tu parádne zábery. fúka, lebo máme aj trošku zamračené, ale sme v mojom najobľúbenejšom stredisku Passo San Pellegrino. A ako vidíte, neklamala som, naozaj tu už nie je veľa stromov. Je to len také posiate takými malinkými stromčekmi. Ja som to nejak v živote nebol lyžovať, ale už sa teším, keď sem pôjdeme, lebo proste to stredisko je rozsiahle, obrovské a je v podstate na dvoch stranách, že aj oproti je kopec, aj tuto je za nami kopec. To je Passo San Pellegrino, to je vlastne Falcade. To sa volá Falcade, ale dá sa v podstate lyžovať na obidvoch naraz, že dá sa prelyžovať do druhého. Ale teraz v lete to má proste svoje čaro, ale totálne celé je to úplne zelené. A krásne scenérie. Keď budeme mať raz malé bumpiny, tak som sa budeme chodiť učiť lyžovať. Ako nás som tatino bral a trávili sme to vlastne skoro nie každú zimu, lebo sme pobehali veľa stredisk, ale toto bolo asi také naše najobľúbenejšie, lebo sú vlastne široké zjazdovky, modré, je to také kid friendly, takže nemáte kam vybehnúť s deckami, tak určite sem odporúčam. Detaily. Vlastne to Falcade nie je na tom kopci, ktorý vidíte odtiaľto, ale lyžuje sa tam na druhú stranu, čiže tam máte ďalšie veľké stredisko. A ešte nižšie by malo byť vlastne tretie, že sa volá Ronči. A je to celé podľa mňa také rodinné, že nenájdete tu šusiarov, že sa nemajú kde rozbehnúť. A tu by sme chceli ukončiť naše video. A to z toho dôvodu, že tie 3 dni v Dolomitoch, ktoré sme boli, tak boli brutálne, užili sme si ich super. A 4. deň, keď sme proste išli do ďalšej destinácie. Nie, vlastne tam, kde sme natáčali moje posledné odporúčanie na Passo San Pellegrino, tak už pár minút potom vraciam na zátačke, takže... Takže tam nás chytili črevné výrozy, respektíve tam iba Paťku. Horúčky. No, horúčky, išlo to z hora, z dola. Tam sa to v podstate doslova všetko posralo. No a... Potom sme vlastne došli do tej destinácie, to bolo vlastne nad Lago di Garda, kde sme sa ubytovali, lenže mňa vôbec neprechádzali ani horúčky, ani tá výroza sa nezlepšila, tak sa posúdili, že je najlepšie ísť domov, no, takže sme sa proste zobrali, išli sme domov. Vicky to celé odšoféroval. Ja som bol ešte celkom fajn, ja som nič nemal, v podstate iba Paťka bola, mala tú výrozu. No a prišli sme domov a deň potom, ako sme prišli, som to chytil aj ja. Mne bol našťastie lepšie, tak ne? Paťka už sa z toho dostávala, ale ja som to chytil, ja som bol z toho 2 dní úplne hotový, že som mal 39 horúčky. Proste blbá výroza. Každopádne, dúfam, že sa vám toto video celé páčilo. Nepokazí nám to celkový dojem. Presne tak a budem rád, keď dáte like, odber a vidíme sa pri ďalšom asi cestovateľskom videu pravdepodobne. Vidíme, možno svadobné. See ya! When you feel like there's too much on your plate, just call on me.